škótskych vysočinách nájdeme miesto, ktoré na prvý pohľad pôsobí pokojne, až zázračne nedotknuto. Ale pod touto tichou krásou sa skrýva príbeh, ktorý bol 10 ročia zahalený mlčaním. Ostrov, ktorý sa stal laboratóriom pre jednu z najnebezpečnejších látok na Zemi. Toto je Greenard, Anthraxový ostrov. Píše sa rok 1942. Európa horí vo vojne a Spojené kráľovstvo čelí neustálemu napätiu. Nepriateľsko-letecké útoky, strach z invázie a najmä obavy z nových typov zbraní. Správy naznačujú, že nacistické Nemecko skúma chemické a dokonca aj biologické látky. Britská vláda sa obáva najhoršieho, že nepriateľ použije zbraň, ktorú nemožno vidieť a pred ktorou sa nedá ukryť. V tajnosti preto vzniká projekt s krycím názvom Operation Vegetarian. Jeho cieľom je zistiť, čo dokáže antrax, ak sa použije vo veľkom rozsahu. Prečo ale práve ostrov Greenard? Britom bol potrebný izolovaný priestor, kde by test nemohol ohroziť civilistov. Greenard bol perfektný. Bol malý, odľahlý, neobývaný a dostatočne blízko pevniny na zásobovanie a logistiku. Ešte pred testami kúpil štát ostrov od pôvodných majiteľov pod podmienkou, že im ho raz vráti, keď bude bezpečný. Nikto však netušil, že to potrvá polstoročia. A tak začali prvé experimenty. Na ostrov boli privezené ovce. A prečo práve ovce? Dôvod je jednoduchý. Ich reakcie na infekciu sa prejavia rýchlo a jasne. Keď sa zvieratá vystavia antraxovým sporám, výsledok je okamžitý a drsný. Ovce hynú v priebehu niekoľkých dní. Najväčším šokom však nie je samotná smrteľnosť, ale zistenie, že spory prežívajú v pôde nepredstaviteľne dlho. Nie roky, ale dokonca 10 ročia. Vedci si uvedomujú, že keď bola táto látka vypustená na mestá alebo polia, následky by boli trvalé a fatálne. A tak je rozhodnuté. Ostrov bude na neurčito uzavretý. Greenard sa stáva zakázaným miestom, jedným z najnebezpečnejších bodov na britskej mape. Po skončení vojny sa téma biologických experimentov stala citlivou. O Greenarde sa takmer nehovorilo. Ostrov zostal v rukách vlády, obohnaný výstražnými tabuľami. Miestni rybári vedeli, že sa mu majú vyhýbať a turistické mapy ho uvádzali len ako neobývaný ostrov bez prístupu. Spory boli v pôde tak rozšírené, že odborníci predpokladali, že ostrov bude nebezpečný minimálne 100 rokov. Toto je dôvod, prečo sa často spomína, že Greenard bol časovaná biologická bomba. Síce neviditeľná, no neustále prítomná. Pre miestnych obyvateľov sa stáva symbolom, tichým, mŕtvým ostrovom, kde príroda žije, no ľudia nie. Až v 70. a 80. rokoch začínajú aktivisti verejne upozorňovať, že situácia je neudržateľná. Najvýraznejší moment príde v roku 1981. Skupina, nazývajúca sa Operation Dark Harvest, doručí balíčky s pôdou údajne z ostrova na rôzne vládne budovy. Nie preto, aby ublížili, ale aby vládu donútili konať. Ich posolstvo bolo jasné. Greenard nemôže zostať zabudnutý. A tak v roku 1986 sa spustila operácia vyčistenia ostrova. Pôda bola ošetrovaná veľkým množstvom formaldehydového roztoku zmiešaného s morskou vodou. Počas niekoľkých rokov sa opakovane testovali vzorky pôdy. V roku 1990 vláda oficiálne vyhlásila, že ostrov je bezpečný. Na znak toho bola opäť vypustená ovca, ktorá prežila úplne zdravo. Greenard bol po 48 rokoch vrátený pôvodným majiteľom. Dnes je ostrov prázdny. Nemá obyvateľov, infraštruktúru ani turistické trasy. Dá sa k nemu priblížiť loďou, no väčšina ľudí to nerobí. Nie preto, že by bol nebezpečný, ale pre atmosféru, ktorá ho stále obklopuje. Stal sa pripomienkou toho, že počas vojny sa stávali veci, o ktorých sa dlho nehovorilo a že niektoré zbrane zanechávajú následky, ktoré sú oveľa dlhšie než vojna samotná. Greenard je malý bod na mape Škótska, no jeho príbeh patrí medzi najvážnejšie kapitoly britskej histórie. Je to varovanie, že nie všetky zbrane vytvárajú výbuchy,
Niektoré sú neviditeľné a smrteľné a predsa dokážu poznačiť krajinu na celé generácie. A to by bolo na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, môžete hodiť komentár, odber, like a mrzí ma, že to tak dlho trvalo, až 5 mesiacov na ďalšie video, ale mali sme veľa vecí so sťahovaním a podobnými vecami, takže momentálne vám toto nahrávam z Mexika, preto to trvalo takto dlhšie. Dúfam, že nevadí a vidíme sa opäť čoskoro pri ďalšom videu. Ďakujem a čaute.